V oblasti kultúry mám záujem zmeniť koncepciu práce Mestského kultúrneho a osvetového strediska, viac využívať vlastné súbory na podporu tradícií, zvykov ľudí tu žijúcich a skvalitniť samotné financovanie tejto činnosti. Do oblasti športu zaviesť transparentné financovanie klubov, športových klubov a občianskych združení. Podporovať chcem činnosť v centrách voľného času, najmä vedúcich krúžkov, práce s mládežou. Zrekonštruovať športovú halu, tzv. Halu T18 a vybudovať odstavnú plochu pri futbalovom ihrisku pre návštevníkov a fanúšikov. Čo sa týka vzdelania, chcem podporovať nové metódy vzdelávania cez počítače, jazykovú znalosť, zručnosti a pohybové zdatnosti. Pri vybudovaní ľadovej plochy zimného štadióna osobne sa chcem zasadiť za zriadenie hokejovej akadémie Otta Haščáka. Tu by sme mohli viac rozvíjať práve ten športový priemysel a skutočne je to oblasť, ktorá je dlho očakávaná a občanmi žiadaná. Chcem zriadiť priestory na zhromažďovanie občanov, či už seniorov, kluby dôchodcov, športové kluby, k organizovaniu športových a kultúrnych akcií v priestoroch, nevyužitých priestoroch na budovateľskej základnej škole. V oblasti dopravy by som chcel dobudovať parkovacie miesta, cesty, rekonštrukciu ciest a mám zámer vybudovať nový prístup k železničnej stanici z ulice Študentskej. Chcem zahájiť výstavbu plavárne, ako som už predtým spomínal, a zimného štadióna a najväčšou úlohou pre mňa je, aby som vynaložil maximálne úsilie na percentuálne zníženie nezamestnanosti. V súčasnej dobe sa to pohybuje okolo 21%. Tu chcem zlepšiť to podnikateľské prostredie, vytváraním podmienok pre získavanie nových investorov, rozvíjať cezhraničnú spoluprácu. Na verejnoprospešných službách chcem zriadiť nové pracovné a výrobné činnosti a tým vytvoriť nové pracovné miesta. A keď už som hovoril o výstavbe zimného štadióna a plavárne, znovu sa tam vytvoria tie pracovné miesta a ak bude práve takáto celebrita, ako je Otto Haščák, mať tú vlastnú hokejovú akadémiu, áno, pritiahne tu na športové kluby, na sústredenia, tým nám zabezpečí aj rozvoj v hotelierstve a v službách, ktoré sú na území mesta. Či už ide o relax, áno, či už ide o masážne strediska, či už ide o ubytovanie, stravovanie a podobne. Ale zamerať sa chcem vo svojom volebnom období na znižovanie nezamestnanosti. Keď je percento zníženia nezamestnanosti nízke, je spokojnosť občanov. Najradšej by som videl s Nínou po 4 rokoch tak, že pracovať s nej nebude iba ten, kto nechce.